Ahojte ľudia, ideme si pozrieť. Nie je to Roblox, ideme si pozrieť na YouTube. A ja som z YouTube. Skibidi Toilet, všetky časti. Tak dúfam, že vás to bude baviť a budem vám aj k tomu dať čo hovoriť. No nebudem, ale chápete. Trochu nízko ste. Tak, nebudeme použiť. Prepačte. Myslím, že mám dve dievčatá Skibidi Toilet. A to je prvé. Tam jak sa krútil. No uteka, to je G-Man. Tu dole. No už skapal. To vtedy bol prvý boss. A videli ste, že oni žerú hovna a sedia na záchodoch? Už tam nemajú hovna. Vidíš tam jednu. Tí malíčky parazíti. To nie sú parazíti, ale... Armáda. Dobre, už nebudem hovoriť. A to bude na dve party, tak aj 3. Takže zajtra si dáme druhý. Prvýkrát viděli G-Man. Prvýkrát viděli kameramani. To je prvý Skibidi Toilet a kvôli tomu spievajú. A teraz v podstate on pospiroval tie vlajky. Policajky. Asi veľa, aspoň jednu časť musel vidieť. To je teraz všade. No už to nie je taký trend. Trojitá hlava. A vidíš, tu uteka nejaké postavy. Počkaj, nejaké slavné, ale ja neviem, ako sa volajú. Mne si zdalo, že vyhrajú Skibidi Toilet. Toto vyzerá divne. To vtedy boli iba kameramani, takže to bola škoda. Nechápem, v čom je rozdiel čiernych a bielých kameramani. Ako môže chodiť? Hnedá. To mi čo chcete znázorniť, že tam je hnedá? Čo mi tam chcete znázorniť tým?
To bol ten, čo vytvoril parazitov. Nemôžem povedať jeho meno. Musím si najprv myslieť, že to je vojak. Musím povedať. Ktoré dieťa by si to nemyslelo. Ja som mal vtedy 9. Už mám 10. Nice. Prvý titán. To je prvýkrát ukázané, že ho nemusíš zabiť tým, že ho spláchneš. Ja som nevidel 3 časti. Joj, reklamy. Aspoň YouTube mi dá za to peniaze, a nedá, lebo som kido. A čo máš 4 odoberateľov? Nice! Už ste videli 2. Tu ho skoro spláchli. Dobre, tu by sme to mohli skončiť. Tak, zajtra sa uvidíme o partu 2. Čaute.